Míša. Polinka ti posiela štrúdlu. Jablkovú. Daj. Najprv mi vysvetli, čo to so mnou nacvičuješ. Daj mi tú štrúdlu. Nedám. Drahoš, ty si prd a ne kamarát. Čo? Čo? Pozri sa, ja som si myslel, že my dvaja sme viac ako kolegovia, že sme čosi skoro jak bratia. A ty mi sprosto klameš do očí. O čom to hovoríš? O Nine! Ty vieš o Nine? Áno, viem, ale žiaľ Bohu nie o teba. Prečo si mi nepovedal, že sa stretávate? Čo som ja, len taká handra, že mi nič nepovieš? Je to komplikované. Tak to odkomplikuj. Nemôžem. Dobrú chuť. Počkaj, Míša. Ja sa s ňou stretávam, lebo musím. Šimon mi dal tajnú úlohu. To si si teraz vymyslel! Nevymyslel, prísahám. Nina je pašeráčka, ja sa jej páčim. Šimon ma na ňu nasadil, aby som z nej niečo vytiahol. Chce ju zatvoriť. To fakt? Necítim sa preto dobre. A už niečo máš? Nie. Ale už som sa s ňou musel vyspať. Nie. Hospodí Bože, nie. Dvakrát. Počkaj.